100%. Čiže vy ste dneska prišli na futbal, aby ste... My sme prišli kvôli vám. Kvôli mne, hej? Áno. Líza, neopičoviny. My sme prišli kvôli tebe. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Nezačneme netradične, rovno zápasom. Viem, že ste pri nás zvyknutí sa trošku zahriať prognózami či vtipnými súkami, ale verte mi, táto časť bude výživná najmä zápasom. Ale nebojte sa, cez polčas vám pustíme aj tohto vtipálka. My sme prišli kvôli tebe. Aj polovica osadenstva. Hej. Samozrejme. Vďaka si atraktívna. Ó, ďakujem. Futbal v Lovčici, kde vo stíli Lutilu sme videli presne do prvej minúty. Potom nám o títo galgani, pyromani zatiahli dymovou clonou. A nielen nám, tuto pána z toho až zaštípali oči. Rozkaz znel teda jasne, každá sranda ale trvá len pár minút a našťastie gól počas oslavného chorea nepadol. My máme radi takéto srandičky, o tom žiadna, ale ak vypadol gól, tak by sme vám dali chalani po zadku. No namiesto toho im dávame poriadny kusisko mediálneho priestoru. Favoritom zápasu boli domáci chlapci z Lovčice, ale zo začiatku pálili iba takýmito slabúčkými pirátmi, ako by povedali naši chalani pyromani z úvodu. A teraz dokonalý príklad toho, čo mu sa povie futbalová slepota hráča, ktorý ani za toho ďasa neprihrá, ani keby čo bolo. Kubo, teraz to stopni a kresli. V tejto chvíli má hráč v modrom, volajme ho strelec, na nohe loptu, má tri možnosti potiahnuť loptu dopredu, keďže pred ním nikto nie je, prihrať spoluhráčom, má ich tam až troch a proti ním sú len dvaja obrancovia, alebo nezmyselne okamžite vypáliť. A vy už veľmi dobre viete, čo urobil. Obkúril to do susednej dediny. O malú chvíľu sa k solidnej možnosti dostali aj hostia, ale tento priamačik Beckhamovku nepripomínal. Bačoviat stal sa základom pre sľubnú šancu súpera. Jedna kľúčka, bum ho dopredu, ale tie nôžky keby kúsoček rýchlejšie prepletali. Nuž čo už, útočník domácich zaznamenal aspoň strajk. Góly zatiaľ nepadali, ale inoligových momentov sme mali neúrekom, takže sťažovať sa nemáme na čo. Navyše, keď si domáci začali vpredu aj prihrávať, tak tu začína byť nádej, že tam niečo predsa len padne. Ale zatiaľ sme sa museli uspokojiť s takouto tyčkou. Na toto sa nedá pozerať, povedal si tento Havinko a zároveň demonstratívne odmietol počúvať svojho pána, sedieť vraj bude až keď padne prvý gól. A my vieme, že si ešte postojí, domáci totiž pálili aj nemožné. Hostujúci Tomáš Krnčok sa už na nemohúcnosť domácich nemohol pozerať. Dobre vedel, že útočník aj tak gól nedá a tak ho rezol odzadu cez fajky. V 40. minúte tak videl červenú kartu a dal domácim chalanom nádej, že v presilovke hádam niečo trafia. Pri následnom priamom kope sa ale ukázalo, že zatiaľ ešte netrafia. Polčas teda 0-0, ale nudiť sme sa nenudili. Či? No čo, pane, čo hovoríte na dnešný zápas? Ako by ste to zhodnotili? Nejaká analýza stručná, chytrá? Keby som doma, je mi lepšie. Toto bolo veľmi kratučké zhodnotenie prvého polčasu. Po dlhšiu verziu sme si chceli zabehnúť do krčmy. A tam nám odpálilo všetko, čo si len viete predstaviť. Linda. 100%. Čiže vy ste dneska prišli na futbal, aby ste... My sme prišli kvôli vám. Kvôli mne, hej? Áno. Linda, neopičoviny. My sme prišli kvôli tebe. Aj polovica osadenstva. Hej? Samozrejme. Vďaka si atraktívna. Ó, ďakujem. Ak vám bolo stále málo, tak tu máte aj bonus. A túto peknú šatku ste si dali kvôli mne? Nie, to... Jeden môj priateľ, ktorý batikuje,
tak mi to urobil. To je 100% bavlna, hej? No, koton. Linda ale kalaniska nenachytala. Aký je momentálny výsledok vonku? 0-0. Ručička se hnula, bude 0-0. Hráči to videli o čosi jasnejšie, spokojnejší však boli menej ako pánko v zelenej šatke. Nevieme dať gól, nevieme premiť šance a bojíme sa, aby nedostali gól. A však aj jeden bod je dobrý, nie? To s tými to určite nie. A druhý polčas nám začal rovnako luxusne, ako ten prvý skončil. Brankár hosti ukázal odhad ala Onana a vybehol viac menej do neznáma. A tak sa musel riadiť náhradným plánom, že keď nie loptu, tak aspoň hráča. Jeho fatalik však domáci podľa očakávania nepotrestali. Hostia napriek tomu, že hrali v oslabení, neboli vôbec márni. Po niekoľkých pôlšanciach dokonca otvorili skóre po učebnicovej inoligovej akcii. Najskôr nevinná kľúčka, po ktorej odpadol obranca, prihrávočka a rutinérske zakončenie. Takto sa to delá, pánové. Skóre otvoril Lutilčan Peter Poliak. Inak s brankárom domácich sme sa cez polčas tak trošku porozprávali. Koľko dostaneš dneska gólov? Dneska cítim sa čisté konto. Naozaj? Naozaj, ale budem teraz pod tlakom, ak som to povedal. Tento zápas plný halúzí nám ale ukázal, že halúzí nikdy nie je dosť. Hneď po rozohrávke sa naštval Andrej Peňo, zobral si loptu, nikomu ju nepožičal a zahral sa na Diego Maradonu. Vytancoval jedného, druhého, tretieho a aj štvrtého hráča hostí a nekompromisne zavesil. A potom nech mi niekto hovorí, že futbal je kolektívny šport. Andrej dokázal presný opak. Jedna jedna. To, čo 60 minút nešlo, bolo zrazu prelomené, aby sme boli nažhavení na ďalšie kúsky a čakali, čo sa ešte v tomto unikátnom zápase môže udiať. Ani sme dlho nečakali a prišiel azda najspornejší moment zápasu. V 69. minúte rozhodca pískol penaltu. Do tejto chvíle sme boli jemne ironickí, ale teraz budeme aj tvrdí. Pískol ju na podnet postraného za túto ruku. Pustíme vám to viackrát. Hráč odkopáva loptu a trafí pritom spoluhráča do ruky. Ak by ho do ruky netrafil, lopta by skončila zrejme v bufete. Za nás sa v žiadnom prípade penalta pískať nemala. Navyše zbytočne poškodila Lutilu, ktorá sa statočne bránila. Napíšte nám do komentárov, čo si myslíte vy. Penaltu s prehľadom premenil Patrik Nociar a bolo 2-1. Podľa očakávania sa nám hra pritvrdila, nervy na úzde neudržal najmä Matúš Dubina, ktorý svojich poslal do oslabenia už o dvoch hráčov. 15 minút pred koncom sa tak hralo prakticky už len na jednu bránu. Po 71. minúte navyše domáci kopali ďalšiu penaltu, tentokrát ale bez debaty. Loptu si zobral Dominik Lenhardt, spoľahlivo premenil a následne aj poriadne oslávil. Do hostujúcej bránky sa nakoniec zmestil ešte jeden kúsok. Na konečný 4-1 pre Lovčicu Trubín uzavrel Rišo Fekete. Na víťazný pokrik prišla potom celá dedina. Niekedy takto hráme, že my nevieme dať gól, potom musíme dostať gól, aby sme sa spamätali a potom to už ide. No. Potom sme to otočili a pomohli nám červené karty, penálta a zaslúžene sme vyhrali. Konečne! Čiže po koľkých rokoch sa to prelomilo? Nikto si nepamätá ten rok. Bavili sme sa so všetkými, lebo Lovčica hrala súťaž nižšie, Lutila hrala vždy vyššie a odkedy je Lovčica v najvyššej okresnej súťaži, tak nevyhrala nikdy s Lutilou. Že iná liga musí chodiť na vaše zápasy. Milujeme, ďakujeme, že ste prišli, inak by sme asi nevyhrali. Toto je asi najmladší fanúšik na dnešnom zápase. Samozrejme, prišiel pozbudiť ocina. Podarilo sa, kvôli nemu som dal gól. Hostia obkázali sklamaní, ale za prehru si z veľkej časti mohli aj sami. A pri tomto rozhovore nám hneď bolo jasné, prečo to takto dopadlo. Ja ako fanúšik Arsenalu proste musím. Je to sklamanie? Ale je, no. A nedarí sa nám celú túto časť, proste furt nejaké zranenia, červené karty, videli ste sami to. Musíme to hodiť za hlavu. Manchester United! V
potrénovať cez zimu a... V čom bude problém? Veľa zranených hráčov máme. A teraz bombónik na záver. V našej Linduške sa totiž prebudil materinský cit. Vidíš toto? Jak to bábo? Aký je krásny. Najmladší člen je ľudí. Kika, kazíš záber. A tak nám, milé dámy, posielajte prosím životopisy. Ak rátame správne do 9, tak od budúcej jesene budeme potrebovať novú posilu.